Používate Nextcloud AIO a chcete ho aktualizovať na najnovšiu verziu? Pozor, klasický Watchtower sa na to nesmie používať. Nesprávna aktualizácia môže poškodiť Nextcloud a spôsobiť nekompatibilitu kontajnerov. V našom podrobnom 10-minútovom návode vám ukážeme, ako aktualizovať správne a bezpečne. Prevedieme vás celým obsahom krok za krokom, pričom využijeme Nextcloud Web rozhranie a aj Portainer. Dozviete sa, ako stiahnuť nové verzie kontajnerov, reštartovať služby a uistiť sa, že všetko funguje tak, ako má. Na záver vás naučíme, ako odstrániť staré, nepotrebné inštalačné súbory, aby ste ušetrili miesto a udržali systém čistý. Pozrite si náš návod a vyhnite sa zbytočným problémom. Pozrite si aj naše ostatné návody na kurzy Linux Doma.sk.